Austrálsky vdovec Frank, ktorý vyhral v lotérii 55 000 eur, varuje ostatných, aby si dávali pozor na to, čo si želajú. Jeho výhra bola totiž považovaná za formu príjmu a tak mu štát na rok odoprel starobný dôchodok. Okrem toho musel platiť plnú cenu za návštevy u lekára aj za lieky, ktoré predtým tiež hradil štát. Keď však po vypršaní embarga požiadal o poberanie dávok, bolo mu povedané, že sú veľmi zanepráznení a musí si počkať. A čaká už 6 mesiacov bez peňazí. Frank sa preto rozhodol varovať dôchodcov, aby boli opatrní, ak niečo vyhrajú. Citujem. Keby som vtedy vedel to, čo viem teraz, dal by som výhru svojej dcére a radšej by som v pokoji poberal dôchodok ďalej. Frank, neviem. No, z Austrálie. To by sa na Slovensku podľa mňa nemohlo stať. Lebo 55 000 eur, však z toho by slovenský dôchodca vyžil 15 rokov minimálne. Nie? Že deň na jeden rok. Však, počujete, ja som ešte neminul. Nie, lebo na to tak je, my sme mali v rodine jednu tetu, ktorá normálne ona nakupovala tak, že ona jeden nákup robila asi že v 9 nákupných centrách, lebo v jednom mali zľavu na kávu, v ďalšom bola zľava na banány, v ďalšom bolo, že akcia 2 v cene jedného a takto. A viem, že raz tak akože hovorila aj nášmu strikovi, že počúaj, ty keby si šetril jak ja, už si mohol mať druhý dom. On hovorí, a ty ho kde máš? Ja na toto... Na toto nadviažem, pretože máš pravdu, keď dostane na rok 55 000 eur, to vychádza 4 600 eur mesačne. A tomu je málo. Naši dôchodci v priemere dostanú 576 eur a sú tak nadmieru spokojní, že dokonca volia Smer. Ale vyhrať v lote nemusí byť vždy šťastie. Ja Eni pravidelne na narodeniny odovzdávam vyplnený tiket losu. Potvrdzujem. Áno, že to športku alebo čo, loto. Tak je to, keď je to dávam, tak je to dávam aj s patričným komentárom. Nikto v živote ti ešte nedal na narodeniny tak veľa peňazí. Možno to bude aj 100 000. Tak je to odovzdám a večer pozerám ťah, či som uhadla tie čísla, alebo neuhadla. A vtedy som si povedala, jak ich uhadnem, tak ma porazí od závisti. Vezmi si, aké by mala problémy v Austrálii s tým peniazmi. Ale pravda je... Austrálsku lotériu musíš odozdávať. Pravda je, ako keď to čítam tu, že ten štát, on sa tvári ako taká fakt, že žiarlivá, ohrnutá manželka, že ako, akú scénu mu tomu Frankovi struhol, že to má za to, že si chcel užívať bez záväzku a nevážil si, čo má doma a ohrnutý štát zrazu teraz nemá čas a pánko prišiel o exkluzívnu bokovku, no tak mu treba, bude platiť alimenty teraz. A presne to. Ale vždy, keď ja čítam toto, takéto niečo, že niekto vyhrá, tak ja si vždy poviem tak, ako, že Bože, že pomôž mi, a ja by som chcel raz takto vyhrať nejakú takú v tomto lote. Aj keď táto téma prišla, tak zase som si povedal, Bože, ja by som tiež chcel takto vyhrať v lote. A potom nejako, že zahrmelo a predo mňou stál Boh a hovorí, Mišo, však ale však mi pomôž nejako, aspoň si tiketku. Počujte inak, ale ja len ma teraz tak mi tak napadlo, že mne, viete, že na tom najviac prekáža, že seniorom dávame dôchodky, hej? Ale prečo napríklad deti do 18 nemajú také, že predchodky? Že aby sme neboli dovtedy... Ty už tak z rána piješ. No, lebo, vieš, by sme neboli odkázaní na to vreckové od rodičov. Chodili by sme mesačne na poštu, vieš, vyplatili by nás. A začali by sa deti zaujímať o politiku. Si predstavte diskusie v detských kutíkoch nad kakaom, že no, vraj nebude tento rok 13. predchodok, kurva. Seru na nás, sociálna vláda, seru na deti. No. Však nebudeme mať na cigarety, čo? Oni to majú na tých školkách, ale volá sa to, že záchodky.
Počúvate, no dôchodcovia sú veľmi dôverčiví. To zase si povedzme úprimne. Keď ešte žila moja mama a bola vdova, žila sama v Tisovci a sa rozbehli tí šmejdi, tak som jej často to veľmi prizvukovala aj telefonicky. Osobne mama, neotváraj, zisti si, popýtaj sa, kto je, ako dávaj si na to pozor, okradnú ťa a tak. A ona to teda zobrala vážne. Až tak vážne, že asi po troch týždňoch mi volajú z Tisovskej pošty, že či sa s maminkou niečo nedieje, lebo že už si trikrát neprebrala dôchodok. Tak iste tušíte, čo sa stalo. No, prišla nejaká nová poštárka, mama ju nepoznala, no tak ju proste nepustila cez prach, ale najlepšie na tom bolo, že tá pani poštárka, ja som sa aj potom ospravedlnila, mi povedala, viete čo, ako na mňa kričala tá vaša mama z balkóna, kričala na mňa, no určite, poštárka, som zvedavá, čo si na budúce na seba navlečieš. Ale na to naozaj veľký pozor, lebo my sme mali u nás dedine jedného, ktorý takto strašil svoju mamu, že nech toto, a potom vieš, ako skončil, že zvonil a hovorí, mami, to som ja, ona, no určite.